Je to Adam Hagara. Adamko, prepáč. V pohode. Adam, ale zase v takomto mladom veku, lebo tvoja kariéra ešte len bude nastupovať, pôjde naozaj veľkým štýlom dopredu. Nikto si nepomýli tvoje meno, garantujem ti, pretože budeš veľmi známy a nielen na Slovensku. Teda musíme povedať, že neviem, či tí Korejci boli takto. Bol to Korejec a Novozelandia, ale vyzerali... A ten Novozelandia bol tiež Aziat. Áno. Prosím ťa, postav sa na sekundu, hej, aby to bolo jasné, hej? No, áno. Ja už presne viem, ako my dvaja budeme vyzerať na fotke. A teraz prosím ťa, nesadaj si, skoč mi len tak odpichnutý Rydberger. No ale... Dvojitý stačí. Už neviem, či je odpichnutý Rydberger. Burger, pretože to je za starší názov. A teraz sa to volá... No, neviem, ako... Luc. Iba nám ukáž, ako vyzerá Luc. Tak Luc... Pozor, nie, že si ublíži pre Boha túto inkognite. Tak Luc odpichnete a spravíte ako keby rotácie. Yeah. Dobre, urob. Dobre, prosím ťa. Axel. Hagarov Axel. Na to potrebujeme... Želáme, aby po tebe pomenovali stok. Ja šuchnem ťa, keby... Dobre. To je kadecka, a Axel ešte jedna otočka viac. OK. Flip. Flip, idete ako keby Luc, len z inej hrany. Aha. Poď si, prosím ťa. Toto. Venujme sa Adamovi Hagarovi, ktorý teda upresním to na zimných olympijských hrách mládeže. Oni boli nedávno. Áno. Strieborná medaila. Ktorá je to? To je táto. Môžem ukázať? Áno, počkajte. Tak musíme to vybrať. Ale ty už máš ešte potrebu. Medzi tým ja poviem, že majstrovstvá sveta juniorov, bronzová medaila. Fantázia. Drž si ju, ty, tvoja je, tebe patrí. Môžete kľudne aj vy. Môžem? Áno, jasné. Ja málo kedy držím olympijskú medailu. Ktorá je bronzová z majstrovstiev sveta. To je táto. A môžete zatlieskať aj niekoľkonásobnému majstrovi Slovenska v krasokorčule. Ďakujem. To je z juniorských majstrovstiev sveta, áno? Koto ti zavesili na krk ako majstrovi sveta, ale takému bronzovému, juniorskému samozrejme. Neboj sa, príde aj tá kategória, ktorú bude... Možno raz, áno. Keď rád dospeš. Ale tu máme... Ešte máme jednu. Tá tretia je z akého podujatia? Grand Prix finále, juniorského tiež a tiež bronzová. Nevyberaj, ja ukážem takto. Okay. Nech má svoje miesto. Krásne. Adam, tak ty ideš bomby. To je super. Sme na teba veľmi, veľmi hrdí. Presne tak. Veľmi ti držíme palce a tešíme sa, lebo toto je disciplína, v ktorej tradične to Slovensko má taký odkaz. Od Karola Divina cez samozrejme Ondríka Nepelu až po toho Joža Sabovčíka, tak dúfam, že sa ti bude dariť. Ďakujem. No tak držíme palce. Ďakujem. A ja sa chcem veľmi ospravedlniť za krasokorčuliarika. Pohode. Adam, prosím ťa. Mňa zaujíma niekoľko vecí. V krasokorčulovaní je dôležité, koľko skočíš, ako skočíš, alebo všetko to ostatné, takéto tancovanie na lade. Kde sa získavajú body a naopak, kde sa dajú stratiť body? Tak body sa získavajú v tom umeleckom prejave aj v tej technickej stránke. Mm. Máte nejaké skoky, piruety a krokovú pasáž, v ktorých získavate nejaké technické skóre, a ktorému sa ešte pripočítava, že ako ste predviedli ten daný prvok. Potom je tá umelecká stránka, kde hodnotia, ako korčulujete, aký máte skills a prejav tej hudby, na ktorú jazdíte. Tomuto povolaniu, respektíve športu, musíš veľmi veľa dať. Je to skore vstávanie. Kedy chodíš na lad ráno? Tak buď nejakých 6.50 alebo o 7.00 ráno vždy mávam tréning, niekedy o 6.00 ráno. Kam sa chystáš na budúce a čo musíš urobiť preto, aby teda aj v tej seniorskej si bol rovnako úspešný? Tak vlastne teraz mi skončila sezóna, teraz naposledy som mal preteky, tam sa mi to až tak nepodarilo. Takže teraz bude oddych, škola a potom tréning? Až tak nie, teraz budeme pracovať hlavne na nových veciach na tom lade a na budúci rok plánujem na majstrovstvách sveta seniorských, plánujem získať miestenku na seniorskú olympiádu. To by bol môj sen. Už medzi seniormi, veľmi ti držíme palce. Počúvaj, Adamko, keď sa ti bude dariť, tak niekedy za nami prídi a porozprávame ti s Mišom Hudákom, ako sme porobili Pluščenka na Mačiatko. 6-0 dostal, nie? Pamätáš to? Áno. Ale Pluščenko si to môže dovoliť, lebo je to bývalý krasokorčuliar, ktorý si teraz umením zarába. Vancouver. A takto sa teší aj z návštevy chlapcov, alebo chlapci z jeho návštevy. Adam Hagara, to je iná káva. To je profi šport, veľmi náročný šport a naozaj zatiaľ. Veľmi úspešný šport a my si veľmi želáme, aby to pokračovalo. Tak ešte raz držíme palce. Ďakujem. Adam Hagara. Dnes z inkognita úplne všetko. Ďakujeme veľmi pekne za priazeň.
Tlieskame aj vám, želáme krásny večer a vidíme sa o týždeň. A taký on je pokorný, tento Tomáš, však zlatý. Vidím to, to ti je fešák. To by nechcel chodiť so surferom. Inak. Ty? Ja nie, napríklad. No. A máme to si rozhodne nechám ujsť. Bežíme? Ja bežím za Tomášom. Môže ísť téma... Čo si myslel, že je z Bangladeš? Juraj, prosím, tak chlepto, bukamera, dobre? Čiže musíš ísť... Áno, ale musíš byť otočený k publiku. A choď po štyroch. Tým pádom budeš otočený chrbtom k Ferimu. Radšej položím pero.